Ako je to? Prosím. Morských vtákov. My loď medzi vlnami. Fá krásnej piesne strofa. A tak ďalej. Sol. Na morská perla. Si kocúrik ajši. Sol mi do. To je slabé slovo. Od radosti sme boli v poblakoch. Bola si malá, aby si mohla jesť cukríky. Tvoj ocko si ťa zobral do nás. Pretože pre každého otca je najvyšší vrchol miesto v srdci jeho dcéry. To povedal. To si myslíš iba ty, môj múdry. Pri nás. Iba, že sa stále skrýva.